Peter, naplnený Duchom Svätým, povedal: Vodcovia ľudu a starší, ak nás dnes vyšetrujete pre dobrý skutok vykonaný na chorom človekovi, ako sa tento uzdravil? Nech je známe vám všetkým. A všetkému izraelskému ľudu. Že v mene Ježiša Krista Nazareckého, ktorého ste vy ukrižovali, ale Boh ho vzkriesil z mŕtvych, stojí tento človek pred vami zdravý. On je kameň, ktorý ste vy, stavitelia, zavrhli. A on sa stal kameňom uholným. A v nikom inom niet spásy. Lebo niet pod nebom iného mena, daného ľuďom, v ktorom by sme mali byť spasení. Amen, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. Slavujte Pána, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. Lepšie je utiekať sa k Pánovi, ako sa spoliehať na človeka. Lepšie je utiekať sa k Pánovi, ako sa spoliehať na mocnárov. Mene, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. Milovaní, pozrite, akú veľkú lásku nám daroval Otec. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme. Preto nás svet nepozná, že nepoznal Jeho. Milovaní, teraz sme Božími deťmi a ešte sa neukázalo, čím budeme. Vieme však, že keď sa on zjaví, budeme mu podobní. Lebo ho budeme vidieť takého, aký je. Ježiš povedal: Ja som dobrý pastier. Dobrý pastier položí svoj život za ovce. Nájomník a ten, čo nie je pastierom a ovce nie sú jeho, opúšťa ovce a uteká, keď vidí prichádzať veľká.
a vlk ich trhá a rozháňa. Veď je nádeník a nezáleží mu na ovciach. Ja som dobrý pastier. Poznám svoje a moje poznajú mňa. Ako mňa pozná otec a ja poznám otca. Aj svoj život položím za ovce. Mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohoto ovčinca. Aj tie musím priviesť a budú počuť môj hlas. A buďte jedno stádo a jeden pastier. Otec ma preto miluje, že ja dávam svoj život. A zasa si ho vezmem. Nik mi ho neberie. Ja ho dávam sám od seba. Mám moc dať ho a mám moc zasa si ho vziať. Taký príkaz som dostal od môjho otca.